Letokruhy sú vzácnym a fascinujúcim záznamom histórie, ktorý nám môže veľa odhaliť o ekosystémoch, o životnom prostredí a nielen z minulosti. Ako z nich vedci vedia údaje odčítať? A sú dreviny, ktoré kruhy vôbec nemajú? Informácie zistíme na Technickej univerzite vo Zvolene. Ako v útrobách stromov teda vznikajú letokruhy? Skúsme sa najskôr predstaviť, ako vyzerá strom. Strom vyzerá ako taký kúžel, ktorý je pri zemi hrubý a postupne smerom ku vrcholu sa zúžuje. Strom rastie v dvoch smeroch. Rastie do výšky a do hrúbky. Do výšky rastie vďaka púčikom, v ktorých sa nachádza rastový bod. Z tohto rastového bodu každý rok strom vyženie nový výhonok. A aby strom teda si zachoval nejakú stabilitu v prípade vetra, aby sa nezlomil, tak musí rásť aj do hrúbky. Do hrúbky rastie vďaka takej tenkej vrstvičke, ktorá sa nachádza pod kôrou stromu. Volá sa kambium. Toto kambium každý rok vytvorí nové bunky a vlastne tým vzniká ročný kruh. Tým, že sa striedajú ročné obdobia, tak tie bunky pribúdajú počas roka, počas rastovej sezóny. Na jeseň rast prestane a na jar znova sa vytvorí ďalší ročný kruh. Čiže takto vznikajú ročné kruhy. Čo sa týka listnatých a ličnatých stromov, tak majú rôzne letokruhy? Áno, medzi listnatými a ličnatými drevinami je pomerne značný rozdiel. Iličnaté dreviny sú vývojovo staršie, evolučne staršie dreviny. Tie majú bunky tzv. Tracheidy. Listnaté dreviny majú bunky, ktoré sa volajú cievy, cievice. Rozdiel je najmä v tom, že v prípade iličnatých drevín je veľký kontrast medzi jarným drevom alebo jarnými bunkami, tracheidami a letnými. Tie jarné sú väčšieho priemeru, majú tenšie bunkové steny, kým tie letné sú užšie a majú hrubšie bunkové steny. A tento rozdiel potom robí aj farebný kontrast, kým to jarné drevo má svetlejšiu farbu, tak letné drevo má, tým, že je hustejšie, tak má tmavšiu farbu až do tmavo-hneda. Vytváranie letokruhov vlastne predpokladá striedanie ročných období. Čiže v našich podmienkach, v prípade temperátnych lesov, keď sa striedá leto, jeseň, zima, jar, tak sa tie ročné kruhy vytvárajú, pretože je obdobie pokoja, kedy tie stromy nerastú v zime. Ale v prípade napríklad tropických dažďových lesov, kde tá klíma alebo tie podmienky klimatické sú plus minus konštantné počas celého roka, tak vlastne ten strom rastie kontinuálne a nevytvára také kontrasty medzi ročnými kruhmi. Čo sa týka klimatickej zmeny, ovplyvňuje tá tvorbu tých kruhov, respektíve letokruhov? Áno, počas toho roka tie klimatické podmienky ovplyvňujú tvorbu tých buniek a pomer jarného a letného dreva, tak samozrejme potom aj klimatické extrémy ovplyvňujú rast toho stromu, či už do výšky, do šírky. Keď je extrémne sucho alebo rok, v ktorom sa vyskytne extrémne sucho, tak to kambium vytvorí oveľa menší počet tých buniek a prejaví sa to tým, že ten ročný kruh bude užší, tenší. V porovnaní s inými ročnými kruhmi, ktoré sa vytvorili v priaznivých klimatických podmienkach. Čiže extrémy počasia výrazne ovplyvňujú rast tých stromov a tvorbu buniek a ukladanie uhlíka potom z atmosféry. Na to, aby sa lesníci o stromoch niečo dozvedeli, musia priniesť vzorky z terénu. Aký typ dreviny budete odoberať? Tak dneska budeme odoberať vzorky z borovice lesnej. Je to iličnatá drevina, ktorá sa vyskytuje v podstate na celom Slovensku. Dorastá do výšky 20 až 40 metrov. Na odber je veľmi vhodná, pretože má veľmi ľahko rozlišiteľné hranice ročných kruhov, tým pádom aj pri meraní sa dopúšťame čo najmenšej chyby. Aké nástroje na to použijete? Náš základný nástroj je takýto Presslerov nebožiec. Je to v podstate dutý vrták, ktorý je vyrobený z uhlíkovej oceli, pretože musí skutočne zniesť veľké sily pri tom vrtaní. Má vonkajší závit na prvotné zavrtanie do stromu a teda tá zaujímavosť je, že vnútri je dutý a tým pádom nám dovoluje extrahovať válček zo stromu, ktorý má priemer približne 0,5 cm, čiže je dostatočne malý, aby tomu stromu skutočne neublížil a on sa potom s tým veľmi ľahko vysporiadal. Tak si ukážeme postup. Čiže najprv vytiahnem jazyček, ktorý slúži na extrakciu toho vývrtu a na pomoc máme takýto štartér, ktorý vlastne slúži na zapretie sa v podstate do stromu. A potom jednoduchým otáčaním snažím sa ten vrták smerovať do stredu, aby som sa dostal do stržňa, aby som získal čo najväčší počet tých ročných kruhov. Vždy sa snažíme vrtať v podstate do polovice stromu. Na to mi slúžia tento jazyček, ktorým si dokážem v podstate prirovnať a vidím, do akej hĺbky približne vrtám. Čiže vidím, že ešte nie som v strede, tak môžem pokračovať ďalej. Dôležitá je určite aj práca v laboratóriu. Treba predtým vzorku nejakým spôsobom aj upravovať?
Áno, tieto vzorky sú v podstate surové, ktoré potom lepíme do drevených latiek, aby sa v podstate nekrútili tým, ako to drevo schne. Potom tú vzorku necháme približne 2 týždne schnúť a neskôr ju brúsime v rôznych zrnitostiach, tak aby sme dosiahli v podstate hladký povrch a čo najlepšiu čitateľnosť tých letokruhov. Takže vlastne zasunutím jazyčka ten výver podoberiem a pokrútením by sa mal odtrhnúť. Keď ho vyberiem, tak môžete vidieť, to je finálna extrahovaná vzorka. Čo na tých vzorkách vieme zistiť? Čo sa dialo v tých stromoch v priebehu 10 ročí? Áno, tak v podstate tie šírky ročných kruhov nám hovoria o tom, ako ten strom rástol a ako sa vysporadoval s klimatickými podmienkami. A môžeme tam vidieť napríklad obdobia, kedy došlo k výraznému suchu. Vtedy sú tie letokruhy skutočne úzke. Vidím tam trebárs aj rok 2003, kedy bolo také výrazné sucho? Áno, samozrejme. V podstate môžeme ho analyzovať tým, že vieme, že rok predtým a rok potom bol výborný rok, ktorý bol klimaticky vhodný a v tom roku 2003 skutočne došlo k výrazne úzkému letokruhu. Po obrúsení a tom prvotnom spracovaní vzorky využívame ešte mikrotóm, ktorý je v podstate slúži na zrezanie jemného povrchu, tak aby sa tie letokruhy stali ešte viditeľnejšími a zreteľnejšími. A neskôr v podstate vzorky meriame pomocou lineárnych posuvných stolov, ktoré zaznamenávajú s presnosťou na 100 mm šírky kruhov. Prípadne na identifikáciu nejakých problémových letokruhov využívame aj mikroskop. Vaším vedným odborom je dendroekológia. Čo sa vám o stromoch v tomto vednom odbore už podarilo zistiť? Áno, my používame teda tieto vzorky, ktoré odoberáme zo stromov a na ktorých teda čítame tie ročné kruhy. Používame na sledovanie toho, ako stromy a dreviny reagujú rôzne na extrémne prejavy počasia. V prípade smreka náš výskum poukazuje na to, že po roku 2000 smrek výrazne klesá s produkciou. To znamená, že každým rokom má menšie a menšie prírastky. Je to tým, že vlastne po roku 2000 je častejší vyšší výskyt extrémov počasia a ten smrek na to reaguje pomerne citlivo. Oproti tomu jedľa je tiež jedinečnatý druh dreviny, má teda podobnú skladbu dreva, avšak tie reakcie na extrémy počasia sú iné, sú miernejšie ako v prípade smreka. Je to najmä tým, že ten smrek má plítší koreňový systém, to znamená, že tie korene sa nachádzajú hlavne v tej vrchnej vrstve pôdy a v prípade výskytu sucha ten smrek hneď vlastne reaguje tým, že nemá dostatok vlahy v pôde a tým pádom vytvára užší letokruh. V prípade buka môžeme očakávať, že v tých nižších polohách sa bude zhoršovať produkcia buka, ale k zlepšeniu tej produkcie buka môže nastať v tých vyšších polohách, v horských lesoch. Čiže ak sa bavíme o Karpatoch, naše tie horské lesy, tak tam tá produkcia buka by mohla byť lepšia, avšak v nižších polohách, v nižších nadmorských výškach pod 800 metrov napríklad nad morom, tak tá produkcia sa očakáva, že bude sa zhoršovať v prípade buka. Avšak v prípade smreka pokles produkcie môžeme očakávať aj vo vyšších polohách. Čo nám tento výskum jednotlivých drevín, jednotlivých stromov môže povedať o budúcnosti v súvislosti aj s klimatickou zmenou? No práve tým, že vieme sledovať alebo zmerať vzťah toho rastu stromov s klimatickými podmienkami, tak vieme to potom použiť pri tvorbe modelov a pri predikciách pomocou tých modelov do budúcnosti. Máme k dispozícii nejaké scenáre vývoja klímy. Keď to spojíme s modelmi, ktoré sme vytvorili na základe vzťahu rastu stromov a klimatických podmienok, tak tým pádom vieme akoby usmerniť alebo informovať budúci manažment lesa, ktoré dreviny, v akých miestach, v akých polohách by potenciálne mohli prosperovať v prípade klimatických zmien v budúcnosti.